Takže toto je skúška starej vojenskej radiostanice RF-10, ktorá sa vyrábala v 80. rokoch pre vojakov. Mala by mať výkon okolo 1 W. Teda ideme vyskúšať, či naozaj po tých dlhých rokoch aj funguje. Skúšať to ideme pomocou mobilného skenera Uniden UBC 69XLT. Frekvencia na tej RF-10 môže byť nastavená v rozmedzi od nejakých 44 MHz až po 53 MHz. V podstate dosť široká voľba kanálov. Dobre, skúsime teda, že či radiostanica funguje. Radiostanica napája na 7,5 V adaptérom 1500 mA takým narýchlo pripojeným. Samozrejme napájanie je 7,5 V, čiže je trošku neštandardné. K radiostanici pridávaný takýto mikrotelefón s tlačítkom na vysielanie a teda na príjem. Skener už nám beží, máme nastavený rozsah od nejakých 44 MHz po 44,5 MHz, aby sme si vedeli nastaviť nejaký kanál a uvidíme, aké to presné. Odskok, respektíve krok skenera je nastavený na 12,5 kHz, čo je určite postačujúce, keďže táto stanica má 25 kg rozsah. Čiže aby sme sa pozreli ešte na nejakú mierku, v prvom rade sú uvádzané megaherce, následne sú kiloherce, a teda, ktoré určujú nám nejaký kanál. Dobre, a ako antena je vyvedená v podstate cez koaxiálny kábel, najprv RG58 na redukciu na RG213 až hore na CB antenu, čiže prakticky sa nejakého zničenia vysielača nemusíme obávať. PSV tuto merať nemôžeme, nemáme na to PSV merák. Čiže ideme skúsiť zavysielať, nastavíme frekvenciu na rovných 44 MHz. Uvidíme. Raz, dva. Skúška RF-10. Čiže môžeme vidieť, že tá radiostanica je naozaj presná. Skúsime pre istotu nastaviť iný odstup, povedzme 30. Raz, dva. Reálne to ide absolútne presne po tých rokoch. Dobre. Skúsim ešte preladiť skener na iný odskok. Dáme 45,00 až čo ja viem 53. Dobre, začneme skenovať, či sú nejaké interferencie. Uvidíme, dáme si teda reálne tu na vysielačke frekvenciu 54 MHz, dokonca niečo nám chytil aj skener, asi nejaký rušák iba. Rovných 52 MHz skúsime. Počkáme, kým nájde. Stlačil som tlačidlo vysielania. Raz, dva. No takže zaujímavá vlastnosť. 52 je nastavené a na skeneri svieti 51. Skúsime počkať, kým to pôjde hore. No a máme vysielanie na 52 MHz. Čiže je zjavné, že to nie je také presné na tých vyšších kanáloch. Takže toľko o RF-10. Skúsime spraviť ešte neskôr nejaké video, čo sa týka spotreby napájania.